Ahojte ľudia. No, som tu naspäť na tejto scéne. Nie, to vám ani prekvapuje, že som tu naspäť, lebo prečo by som končil s YouTubeom. No každopádne mal som takú mini pauzičku, pretože každý občas potrebuje pauzu a som tu naspäť a dneska je to 5. survival. Ja našiel sa za kamerou Zlato, vám to ukážem. A áno ľudia, našiel som za kamerou Zlato a dneska pôjdeme ťažiť. Pôjdeme do hlbín ťažiť. Áno, točím to ešte skoršie pred vydaním videa, predsa len videa si pretáčam. To je lepšie, keď si človek videa pretáča, lebo potom aspoň ich má čas ako zostrihať a takto proste. Keď chce videa, tak sa nemusí náhliť, ale proste má to tak zostrihané, teda natočené a môže to potom krásne v kľudičku zostrihať. A už sa nám to dovypekal Iron, prípadne si odložím. A možno nájdeme aj nejakú jaskyňu, môže sa nám nejaký spôsobom pošťastí a nájdeme aj nejaké jaskynky. Bol som veľmi rakevý, že nájdeme nejaké jaskyne. Teda vlastne takú krátku vybrá, pretože ten tunel je ešte veľmi krátky. A môžem vám ukázať, že fakt som našiel zlato, teda vlastne som vám to už ukazoval, to sme už vykopali také schody. A možno to vlastne spravili ešte, keď sa to čo minulý diel, ale ja už neviem, ja si to nepamätám, môžete posúdiť vy. Ale sa môžem na to spätne pozrieť a môžem vám tu v edite, keď to budem editovať, potvrdiť, no tak to už dlhý tunel som to vybudoval. Dobre, takže ako to chcel Minky, tak to vlastne túto vysvetlím, že vlastne vtedy to bolo tak, že v čtvrtom diele som to zlato nenašiel, našiel som to zlato po točení čtvrtého diela, teda deň potom. Teda vlastne som ho našiel deň potom, ako som točil ten survival a my môžeme už pokračovať ďalej a už ho nebudem prerušovať samozrejme. To takto už dole, toto tu môžeme takto vykopať, aj sa to príjemnejšie chodilo. Takto a tuto. A tu sme vo výške už 16. Tu už môžeme nájsť aj niečo, fú, tu už môžeme nájsť aj lapis a také tie poklady. A každopádne, ďalší zlato, jej! A ďalší iron, čo je super, ale iron už máme celkom dosť, takže aj toho nám ešte treba, pretože ešte na anvilku to stojí 30 vlastne a ešte potom armor, ak sa nám ho potrebuje, takže iron nu ešte rozhodne potrebujeme. A každopádne diamanty sme stále nenašli, ale pôjdeme určite niekedy hľadať, teda už teraz ako máme takú honbu, takú mini honbu, ale zatiaľ nám to ešte netreba. Sme ešte v 5. diele, až tak náhli sa zase nemusíme, ale môžeme to skúsiť, môžeme sa ešte ponáhľať. Oh, zlato! Zlato, yes. Čo mlávu. Môže byť dia, ale nebudem ako riadne dlho kopať, ale možno dia nájdeme? To bude riadne, keď nájdeme dia. O, uhlie, to nám treba rozhodne, to máme možno iba okolo stak uhlia, čo ako fakt nie je veľa. Potrebujeme ho vyťažiť a našli sme ďalšie zlato, čo je tiež super. Ďalšie zlato, a tuto v tejto výške by mali byť zlato najmä, redstone, iron, lapis a takéto ty poklady. A stále sme redstone, lapis a takéto nenašli a možno nájdeme dia, nevieme. Možno, hej, možno nie. A neviem akože, kde sú jaskyne, pretože tu stále počujem nejaké zvuky. Teda nemyslím ako tento zvuk, ale počuli ste pred niekoľkými minútami, neviem ako to zastriham, tam lávu, vodu a všetko toto. Vlastne ideme ďalej kopať. Oh, iron, yes, našli sme ďalší iron, ale stále sme našli diamanty, ale to až tak nevadí, zatiaľ nám diamanty extrémne nejak netreba. A rozdíš, keďže už mám skoro potrebený krombač, že už tuto dokopem a zhasne naše dnešné kopanie a točíme len pár minút ešte len. Teda 10 minút nejako, neviem ako to potom zostriham. Samozrejme nechcem točiť 10 minút, pretože to by potom ako poznám strihaní, to by potom bolo len nejaké 3 minúty. A teraz každopádne sa mi už veľmi chce do toho strihania, dal som si pauzičku a veľmi sa mi zasa chce. Fakt, seriózne sa mi veľmi chce strihať, asi som mal pauzičku do pár dní. A zasa sa mi veľmi chce, mám extrémnu chuť natáčať. Posledný som poriadne nebol ani na počítači a zapadal slnko, takže už rýchlo domov. A za chvíľu mám už level 10, takže super. Dáme si vypieť nejaké goldy a nejaké aj železo si dáme vypieť. Dáme si viac uhlia do týchto pecí, pretože už máme tak veľa, že už kľudne môžeme dávať aj viacej. Ďalšiu torčku, ale z jedného takéhoto si robíme 4 torčky. Skeleton. A pravil som, že niekedy si poďme toto tu preskúmať, túto tú jaskyňu. No, v ďalšom dieli by sme si to už mohli ísť preskúmať toto tu. Poďme to tu. Alebo viete čo, mohli by sme si to preskúmať v tomto, pretože wow, tu môžeme nájsť dia. Tu môže byť dia. Tuto ľudia.
To môžu byť dia. Zlato tam vidím tam dole. Uch, to je jaskyňa. To je tam dole úplne riadne. Ja si radšej zoberiem na to potravu, na tú výpravu, pretože, chápete, potrebujem niečo, potrebujem nejakú potravu na takú výpravu a toto je uhličko, ktoré si vidia, že má tam dole riadna prepadlina. Potrebujem si vyrobiť ďalší ten krompár, si potrebujem vyrobiť ďalší ropáne, keby niečo, je to 1.14 survival, tu môžem na dôkaz, že je tu 1.14 survival, vidíte, 1.14, takže je to 1.14 survival a ideme do jaskyne, ideme na veľkú výpravu. Ešte, skamo, my sme to prežili, a nie creeper. Každopádne mám ďalší krompáč, tuto zlato si vyťažíme, do zlata je to, vidíte. Ale, ja neviem, tam pokračuje do jaskyňa, ja neviem, či to bude preskúmať. A je tu do jaskyňa, musí to byť dia. Redstone, oh my god, lapis, železo, to musia byť. Ľudia, neviem, čo sa stalo, my sme našli diamanty. Ľudia, 5. diel a už sú diamanty. To je neuveriteľné. Diamanty, ľudia, redstone. Proste, my sme našli poklady. 5. diel a už máme dia. Fú. Ľudia, my sme fakt našli diamanty. 5. diel a už máme dia. To je fakt super. Táto riadna prietrhľa, toto je super jaskyňa. My môžeme robiť resonom vody a všetko, toto už môžeme robiť. Super. A mám už level 15. Dnešný diel je fakt neuveriteľný, ešte sme diamanty, čo som seriózne nečakal. A vyplnilo sa mi to už takto skoro v 5. dieli. Ako čakal som, že sa to stane, ale nie takto skoro. A teraz už idem krásne domov. A už vidíte, že už je medzi tým aj noc. Sme na konci videa. Ak sa vám tento survival páčil, dajte tu 10 lajkov. A ak chcete, aby som do budúcna mal fakt veľmi veľa odberateľov, tak kľudne, nemyslím akože tak, že musíte, ale ak chcete, tak ma to môžete kľudne zdieľať svojim kamarátom na Facebooku, na Instagrame, na YouTube, je to jedno, kľudne môžete aj môj kanál napísať a môžete povedať, že mu dajte odber zvonček, môžete žobrať, aby som ja dostal odbera a my sa uvidíme, teda odber od toho odberného človeka, dobre, to nie, a my sa uvidíme zase na budúce, zatiaľ, čauko.